Let's go. Let's go. Takže pripravujú sa vozidlá, ktoré boli vyrobené v roku 1909, to je najmladšie vozidlo, a potom sú tu vozidlá, ktoré boli vyrobené až v roku 1971, to je najstaršie 1909 a najmladšie 1971. Myšlienka vznikla tým, že už som v historickom klube veteránizmu zo 8 rokov. Odjak živa som k tomu inklinoval, mal som rád staré autá a staré motorky. Po takom dlhšom čase sa mi podarilo
dať takú krásnu zbierku dohromady aut a tým, že máme tieto zbierky, tak sme chceli tým ľuďom na Slovensku ukázať a spropagovať, jak Slovensko, Bojnice, región Hornej Nitry. A tým pádom sme zorganizovali jednu krásnu rally, aspoň môžem tak nazvať, je to Spanilá jazda, ktorá sa koná akurát dneska a môžem povedať, že sme sústredili kopu ľudí z celej Európy a som veľmi rád, že sa nám to podarilo. Teraz ukážeme fakticky, jak krásne Slovensko, ale vrátim sa k tým autám, že vidíte, sú prekrásne historické vozy, ktoré prijali pozvanie jak Angličania, Nemci, Maďari, Francúzi, Slováci, takže to je tá ukážka tých nádherných historických vozidiel. A môžeme povedať, že každé jedno toto vozidlo bolo robené u nás vlastnými rukama, tak ako aj tento môj auta, ktorý je tu. Je to, niečo vám poviem aj k tomuto, je to Cadillac z roku 1930, unikát je preto, že je to 16-valcová mašina, tak sa vyjadrím motoristicky.
musím priznať, že to nie je úplne moja záľuba, až sa stáva len mojou záľubou. Z toho dôvodu som sa priženil k rodine svokra, ktorý zbiera takéto autá, a to isté aj Maroš Kramár vlastne, takže spolu sme sa takto k tomu dostali a to sú jeho autá a začína ma to baviť, keď som, to je prvýkrát, čo som na takéto rally a myslím, že sa do toho pustím aj ja. Ako malý kluk som si kúpil, první moje auto bolo Tatra 75, 6 místa, tak s tým sme jezdívali po Československu vlastne. No a postupným času sme to začali renovovať, no až sme sa dopracovali k nejakým iným autom. A co mi to dáva, tak radosť ze života. A že môžem medzi kamarádama niekde vždy pokecať niekde, je to príjemné. Tak autička sú krásne, to myslím, že každého chlapca detský sen, ktorý sa málo komu splní, lebo to je veľmi drahá zábava. Ale ja som k tomu sa vlastne priženil, dalo by sa povedať, lebo to môj svokor zbiera. Tieto autička, on ich má viacej a potrebuje šoférov, takže ja som jeden zo šoférov jeho aut. Je to taký pocit slobody a je to, každý rok sa nejaké podujatia robia, týchto stretávajú sa veteránisti. A tento rok Tonko Kiaba vymyslel takúto rally, čo je super, lebo sa môžeme stretnúť zase po roku. A je to dobrá partia, väčšinou títo ľudia, čo sa venujú veteránom, sú takí príjemní, takí družní. Dobré je tu. Thank you.
Tak veteránstvo pro mě znamená, že já jsem z Moravy, z Přerova, čiže budu mluvit po moravsky. Veteránství pro mě znamená lásku tady k těmuto, k těm věcem, které naši dědové, pradědové dokázali vytvořit, a snažíme se tady tyto věci zachovat a pro další generaci, aby viděla, že opravdu ty naši předkové nebyli takový hloupí a dokázali udělat pěkné věci. Viděl jsem veterány na závodech, tak už mi to chytlo, ta nemoc a už mě nepustila. Přišel jsem jako divák na ty závody veteránský a já jsem říkal, tak mi to chytlo a už mě to nepustilo. A už mě to asi nepustí. Tak veterány, to je u mě dlouhodobá záležitost. Dovolím si tvrdit, že 35 roků se zajímám o ty veterány a v podstatě sbírám, i když přišla doba po 89. roce a když jsem začal podnikat, tak jsem musel část své sbírky prodat. Ale pro mě je to dlouhodobý koníček a můžu vám říct, že už jsem dělal ledasco, měl jsem fotbalový klub a fotbalový stadion a mám ho do dneška, ale to byly záležitosti, bych řekl, jenom takový okrajový nebo krátkodobý, ale ty veterány, to je pro mě koníček. V podstatě tak, jak už jsem řekl, 35 let. Celý rok robota, ne? A potom tu poslední radost, že keď sa to naštartuje a prvý raz sa odvezie. Ináč, ráno, že? Ináč je, my tomu tak hovoríme, že veteranizmu musí byť napachnutá celá rodina. A u nás je celá rodina napachnutá. Aj včítane vnukov, zaťa, dcery, syna. A teraz frajerku jeho pripravujeme na to, aby zapasovala do partie. Tak je to krása, radosť z tej jazdy, ktorá sa poje od 40 do 80 km rýchlosti, a radosť toho, že idete, keď sa pokazí, rýchlo opraviť a dojsť do toho cieľa.
kučerovali mi historické vozidla. Prvé jsem si koupil také skutečné historické v 70. roku, ale už od roku 66 to byl MG typ A z roku 57. A potom odtedy už stále mám nějaké auta. Tak to je vlastně moje, by som povedal, hobby, aj celkový taký zmysel života, lebo človek niečo robiť musí, potom mám z toho aj určité príjmy, lebo filmuje sa, robia sa reklamy, sem tam nejakú svadbu odbezieme, takže v tom sa ja ako realizujem.
Ako sa vám páči v podstate takéto stretnutie veteránov? No ja to uznávam, je to dobré. No som spokojný s takým niečím, že sa človek môže pozrieť trošku dozadu, dejiny, jak postupne idú v tomto aj v tom automobilizme, ako to pekný ten pokrok. Mhm. A keď si už človek všíma, už nie len sa dívať aj na krásu z vrchu, treba vidieť aj techniku, motory zo spodu, ako to všetko prebieha a tak ďalej. Takže aj nás toto veci zaujímajú. My sme z Čech, sme tady na výlete, náhodou sme tady šli zaparkovať a vidíme pěknou stavbu docela, takže líbí sa nám to, je to pěkný. Tak je to krása, pozrieť tu tie staršie typy na, myslím si, že by to malo byť aj častejšie tu v Rajecky, je to taká určitá atrakcia, aby sa to častejšie opakovalo. Pekné je to, skutočne na čo pozerať. Strašne pekné sú tie autíčka a najviac sa mi páči rozhľadky. Thank you.
Classic Car, Dacia Barelli, Bohnice 2004. Prešli sme skoro 400 km. Stretávali sme sa dva dní. Dnes nastala chvíľka rozlúčenia. Ja by som len mal štatistiku. Stretlo sa nám tu 35 automobilov, 4 motocykle. Najstaršie vozidlo bolo z roku 1909, najmladšie 1971. Počas dvoch dní sme spoznávali krásy Slovenska. Dúfam, že vám nevadili naše cesty, ako sme vybrali trasu, že ste sa dobre bavili, že ste, ako sme hovorili na úvod, robili etapy plného rozumenia a lásky historickým strojom. A ja dúfam, že ste uzatvorili nové priateľstvá a udržili tie staré. Mám to našetkané, že mám niečo vykonať. Ja by som bola aj tak, pretože chceme dať v tejto chvíli slovo človeku, ktorý za dnešným večerom, ale za všetkým tým, čo sa udialo počas niekoľkých dní v Bohniciach a vôbec na Hornej Nitre stojí. Je to pán Anton Kiava. Milí hostia, dámy a páni, prišlo mi, aby som zhodnotil našu Dag Rally, ktorú sme poriadali od 1. do 4. 7. Tak ako prvý večer celej tejto našej rally, ako som hovoril, tento prvý večer som vás uvítal, znova som veľmi spokojný s tým, že jak ste pristupovali k tej rally, jak krásne prebiehali tieto dva dni a môžeme povedať, že nikomu sa nič nestalo, bola to jedna nádherná, spanilá jazda. Myslím, že mali sme dostatok všelijakých humorných vecí na úvod. Som potom, alebo lepšie povedané, neskôr vám povedal aj nejaké také historky, ktoré sa stali pri tejto rally. Ale ja by som vám chcel poďakovať všetkým skutočne za perfektný a krásny prístup a tým pádom sme túto rally povýšili na veľmi vysokú úroveň. Keď poviem o hodnotení aut a všetkých našich vozidiel a aj vodičov, ktorí sme boli, je veľmi ťažko určiť víťaza tejto rally. My sme sa rozhodli, lepšie povedané, ja s manželkou, sme sa rozhodli, že všetky auta, ktoré tu boli, boli krásne, elegantné a preto veľmi ťažko nám je vyhodnotiť prvého, druhého a tretieho. Výnimočne sme urobili, že každé jedno vozidlo, každý jeden vodič, ktorý bol, vyhráva prvú cenu.
praktická, dobře jste to prohodili, kdo jste určovali, které vozidlo se vám najviac páčilo. Získalo 33 hlasov a bylo to vozidlo značky Cadillac V16 roku 1930. Počtom hlasov 27 je vozidlo značky December je. Na mieste sa umiestnilo vozidlo, ktoré dostalo 16 hlasov a bolo to vozidlo značky Rolls-Royce Phantom 2. Phantom. Pre toho, ktorý mal spolu, ktorý nedošiel nám do cieľa. Týchto sme mali niekoľko, ale v prípade, že o cenu sa uhádzajú niekoľko naraz, tak platí pravidlo, že vyhráva ten starší. A nám neprišlo vozidlo do cieľa značky Delahaye typ 32, rok 1909 a cenu Smoliera preto získava Jacques Lessier. Miniklub, lebo na Slovensku je dneska 17 organizácií, ktoré neťahajú za jeden koniec, tak my len za Trnavu, za toto krásne podujatie, pozvanie. A moja srdcová záležitosť je značka Harley Davidson, tak mene našich chalanov, čo sú tu, by som chcel takto krásnu tabuľku, je mi za mnou smutno, ale obetoval som to veľa pánovi Kiavovi. Manželia Kiapovi, vážení hostia, vážené dámy, páni. Som veľmi rád, že ako primátor mesta
pôvodnice vás môže privítať na tomto neoromantickom záberu, aby sme začali tento krásny večer. A dovolte, aby som poďakoval organizátorom za takéto krásne podujatie a poprijal veterán kár Dakiaba Rally veľa šťastných rokov a aby táto krásna tradícia sa opakovala každý rok. Čiže všetko dobré do budúcich rokov. Nadišiel čas ukončiť tieto preteky, tieto 4 dni, myslím, že krásne strávené. Všetkým prajeme šťastnú cestu domov a teraz na večer vás pozývame na príjemnú zábavu u nás v hoteli pod zámkom. Ďakujem vám pekne, že ste prijali tieto naše pozvania za tieto dni. Ďakujem.